Takže čaute, ja si tam už u treťom videu z Minecraft Let's Play. Veľmi pekne ďakujem za druhú časť, že si ho pozerali a lajkovali. Veľmi sa mi to páčilo a už pred videom som hľadal jedno miesto a to miesto je tam, alebo tam už. A chcem dneska len postaviť akože tú plošinu, budem ho zarovnávať a budem na to potrebovať potom veľa materiálu na ten dom. No a teraz sa vyspíme, aby sa nám uložil home. A môžeme tam ísť aj teraz hneď. Takže tak. Tú lopatku. Potom si zoberieme nejaké drevo. Potom spravíme si pec. Keby dve pece. Náhodou, tak môžeme ísť tam. Keby som tuto spravil potom ten most. Keby náhodou, lebo môžem niekde aj farmu spraviť. Aby sme nerobili na loďke alebo nebehali stále hore dole, tak cez ten most rýchlo prejdeme a máme to. No, že asi tak. Takže ideme sem. Ešte chvíľu. A je to tam. No a hento chcem vlastne zarovnať a tam bude vlastne ten dom, lebo to miesto sa mi páči, je to vyvýšené a je to celkom dobre tam. Potom mi do komentov prosím vás napíšte, že čo môžeme ešte postavať, akože čo vylepšiť a také. No a tuto má toto miesto. Tuto musím potom pozakopávať, aby sme tam nepadli. Tak. Toto chce ale zarovnať vlastne. A ešte to zakopať a vlastne vyrovnať. Že my sme mohli aj začať s tým, potom celé vyrovnáme. Tak, tuto položíme tie dve pece, aby som ešte, no ja to dám vypaliť. Tak. Tak. My zatiaľ budeme kopať touto. Tak. Neviem, pokiaľ ja to až dám. Dám to asi až po ten dirt, tam čo vidíte. Ale to je jedno teraz. Takže toto. Som ešte toto išiel zarovnať. Tak zoberieme tu dirt. A zarovnáme toto po ten kábel. No, po tom uhlie. Máme krompáč. Super, takže takto, ešte toto. Potom si napíšte, že či mám postaviť akože ten hrad, alebo mám spraviť nejaký akože väčší drevený dom, dobre, lebo by sa vám aj niečo páčilo, ale zase hlasujte akože viacerí, lebo čo ja viem, napíšte to jeden a viacerí budú iné, takže určite sa dám k tým, ktorí viacej. Napríklad, keď bude hrad mať čo 5 hlasov, tak budem dostávať, ako budem mať len ten dom 2, tak viete, ako by to bolo neférové. Však proste hlasujte, však ja sa potom prispôsobím. Ja budem zatiaľ rozmýšľať o tom a vy si potom rozmyslíte. Tak. Ďakujem za tých 9 odberov. Možno, že ešte len bolo 6, neviem, keď som dával druhú. Veľmi si ma potešili. Tak. Toto sa nejak dlhšie kope asi. Tak. Ten enchant by sa mi niekedy hodil. Tak ja by som mohol zatiaľ len potať to, zarovnať, aby som to zarovnal asi kabelstvom, nie dirtom. Však to je jedno, aj tak podlahu budeme robiť ako chceme.
To zatiaľ správam takto takú plošinu väčšiu. Tak. Asi nám nevystačí materiál, neviem. Hej. Som dal zatiaľ takto len, to by stačilo úplne asi. Tak. No, nevadí, dáme tam cobblestone. Začneme odtáť to teda. Ups. Moc toho materiálu nemáme. To musí ísť naťažiť drevo. Bo pripájne tu dirt. Ale asi drevo spravím. Ale ľudia to zatiaľ sú takéto taká podlaha, lebo to potrebujem vylepšiť. A nie. Dirt budem potrebovať, lebo to rovno trošku tak narovnám. Super. A ideme, 61 by už mohlo stačiť, ale asi ne. To je jedno. Tak. Čo viem. Ideme rýchlo tam na drevo. Sa najeme. To by sme mohli trošku pozabíjať kurence. Na maso. To je jedno. Že toto drevo. Však aj tak v budúcnom diele to budem všetko opravovať. Naťažím sa pred videom z materiálu a takto. Tak. To drevo nie teraz. Chceme len túto surprise food, či ak sa to hovorí. To je jedno. Tam padli zase, no tuto sú. Tak, a to by nám mohlo aj stačiť. Ale neviem kde teraz, aha. Tam sme. Takto, to už by mohlo stačiť, toto na zarovnanie. A... no. Tak. Aha, ako sme zase zistili, že nám to nestačí. Ľudia, prepáčte, ale som taký, že rýchlo a potom nič z toho. Takže, tak zoberiem tie 2 staky a to už určite bude stačiť. A saplingy sa nám hodia, by sme museli sledovať akože hore dole. A
by nepadlo. Nevadí. Ešte si zobereme. Tak. 44. Ešte ten strom a ideme to dokončiť. Musím vysvietiť náhodou. Kde? Tak. Tak. 36 by malo stačiť. Ja by som si to osvietil aj naokolo, aby som videl potom náhodou. Tak. To môže aj takto byť. Ešte tuto si dám pár. Tak. No tak zatiaľ. Takže tak. Zvláštne to je správne. To nevadí. Ach, čo robím? Tak. Ideme si ešte pre jedno. Tak. Tu zase ešte vykopeme pár uhlia. Zladené. Tak. No. No takže ľudia, ak sa vám video páčilo, zanechajte like alebo odber, buď zdieľate. Čaute. Yeah.